Čaute. You can take for me. No, do it. Číterský kokot! Neblokuj ma, Grinder! Jebný, prosím! Chat, vodím sa do tej krabice, je obrovská. Na čo toto chcete vidieť? Takéto píčoviny. Timing a kokot. Je u Gamba Židíra Sabi, dík. 10.32, však aj ja som tu iba fakt nasúkal. Chat. No a už sa aj rozjebala, dívajte sa. Chápeš? Som vnútri, chat, som vnútri. Do piči teraz, počkaj, není sám. Chat, dobre? Nevejdem sa do krabice, ty kokot, ja vás zajebem. Bohaté autistické a kokot. Není som tu, že? Chat. Čo? Toto ste chceli, aby bol zo mňa skurvený autista pojebaný? Sú mŕtvi. Na posledný náboj, kápo. Na posledný náboj. Fucking pokčem. Chat, videli ste kurva to? Dobre, nemám lekárničku, ale dávam si jednu od neho. Čo ti jebe? Ak chceš. Tu sme ich rozpíčili a kokot. Jo, a 30 raz ich za sapka, bodík. Držobu ty decko pojebané 12-ročné, skurvené. Počkaj, zo streamu nejaký kokot, povedz mi to. Normálne prestaň streamovať kvôli nemu, to čo robí? Drž píču, ty priebaný kolo, bože, vytasám tatka, ty žebrák vyjebaný. Bude kričať jak kokot, jak ty. Čo mu jebe? Ja mám väčší penis než ty malé detko! Dá mi hlavu, ja to mám piči proste. Ale ty si ho zabil. Ale čakaj, čo by som ho nezabil takého kokota jeblého? Koko dvojtv, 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 dvojtv. 2,000 years later. Dvojtv, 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 dvojtv. Konec? Čo ti jebe, toto bolo čo? To nemôžem ja zapnuté. Že môj názor na toto auto za 10 €. Kápo a čo ti ja viem, starý, asi na tom neulietam vôbec. Jak to robí do 5, do 6 spotrebu, tak proste jasná voľba, starý. Ja nejako takéto veci neriešim, vieš. Ja som nie zrovna ten, čo musí na X6 valiť. Takže kápo, ja neviem. Nová kožená radiaca paka pre Škoda podsvietená z LED manžetov. Kokot! Kápo! Menil sa názor. Kvôli tomu toto musíš zajebať. Nová kožená radiaca páka pre Škoda podsvietená LED manžetov. Čo si kokot? To musíš mať. Tebe zajebalo, to musíš mať, kápo. Ty kokot, hliníkové disky, imobilizer, palubný... Tu má počítač, parkovací asistent, strešné okno, ťažné zariadenie, tonované sklá, vyhrievané... Však to má všetko, to auto je proste to popiči. Vyhrievané zrkadlá, folie, lešené kolesa, xenonové reflektory, elektrický šíber, parkovací senzory za... Si kokot? To auto má všetko. Dokonca aj kontakt na predajcu.